Je množné číslo človek. My? Ale... Všichni. No, človek. Aha, človek. Množné číslo. Človekové. A potom ešte ženský pohlavný orgán. Začína sa to na P, končí na A, má to 4 písmena. Ježiš. Pusa! Aha, pusa. Ježišmarja. My sme zvyklé. Daj tú pusu, o vás chce. Ne, nemôžem. Proč? Ideme. Zamávajte, budete do Markíza, budete Áno, a minulý týden ste byli tiež, skoro ste vyhrali, ale... Áno, pošlite. Skoro. Áno, skoro. Pusu pošli, dá pusu. Vás máme rádi. No dobre, čau.